ja už sa tam bola. Poďte ďalej, poďte sa posúdať. Ale takto. Nožíky. Saši, ukážeš im? Kto ešte nedržal tú škru? Táto puška je strašne ťažká. Neprosto nie je takto. No ty dokážeš tam len to urobiť. Kto sa ťa hlá? Zakrivé? Nie, nie. Capnú tam niečo. Pozrite, to sú asi výťazné pohľadky. Budeme, budeme riť. Ideš mi lúžiť. Pozor, daj na uja, aby si ho nedrgol, lebo kamera. Popýtam škola Ferenc Slav, sme dneska videli, tak dobre sa vidíte. Buďte ďalej. Najnovičke Ducati razíme! Ideme raziť Žarnovický Dukát, máme tu záujemcu, ktorý nazbiera jedno euríčko. Takto vyzerá ten pekný Dukátik. Hoj, hop! Pozri, aký je pekný. Tak. Tak, aby si... To je stere Barbora. Môžeš ma natočiť, ako to tu robím. 333 stiebov. Aj fúzi si vykrúti. Asi. Dobre, to sa mi páči. Ale to by bol dobrý ťah, že už to pre... Bol taký agresívny. Bol úplne neviac agresívny. To je teraz chrbný. Viac agresívny, ako je modrá. No, to už ti povedal, že... On čo? On je, má taký modrý. Dúfam, že to v Rakúsku uvidíš. Do archívu si dám. Kúšik alebo takéto kúčka s možnou potlačou. Aj na večer bagery na Kristýnu. Alebo na izbu takéto tabličky, ak by ste chceli rôzne. Alebo pre maminku, pre kamarinu. Dobre, ja prídem ešte. Pramo na bok. Áno, tak píšem si. Tento stojí 7, ak vám to nebude na vadu. Nie. Lebo máme dva kusy. Dobre. Dobre, dobre. No, výborné, takže to šperkárstvo. Teta, vy sa voláte Slavka? Áno. A zober si s tým, až si zobrať. A tu počka ešte kýku. No poď s tým hali. Hviezdu chceš? Myslíš, že to dám hviezdu? Dva na nej, tak my môžeš sa im oprieť až potom do hantičky. Dobre, aby sme to rozumieli. Toto je pekné. Dáme, čo to robí. Napríklad, ale teraz ju môžeš skúsiť po kúsku, vidíš, aha, tu sa si už dve linky spravili, tak skúsiť posúť ďalej. Zosem hodil tam. Janko. Ja. To bola ako žili. Nie, čo to znamená. Ojojoj. A teraz neutieraj a zvol znova tú rúžu. Kúde vám? Riadne.
a kurňa. Ďaj. To bolo dobre. Bolo parádne. Môžeme aj raz vlastne. Jasné. Dory má veci tak krásne čítať. Dobre. No teda... To som sa mierila. Krásne, no, pozri sa, všetko vidíš. Koľko si tam dala? Jedno jebričko. Jedno. Ten kravec, keďže váži 900 gramov, ako vravím, ten samec, ktorý je menší ako ona, váži nejakých 600 gramov, tak by nikdy neulovili 4-kilovú korisť. Výborné, dobre, teším sa na to. Takže ideme niekde na vyššie miesto, napríklad tam, kde chodí celý čas. Na do vzduchu jej vyhodím kúsok mesa. Uvidíme, či sa jeho podarí chytiť ešte, kým bude vo vzduchu. Držte však palce, pretože ono je to dosť náročné pre ňu, takže aby sa jej to podarí. Tak vidíme, podarilo sa to na prvý krát. A tým pádom je to až 90% neúspešnosť. Naše dravce sú oveľa úspešnejšie, pretože pri love používame aj sokoliarské psy. Jedného máme pri našom stanovišti, ktorého si môžete po vystúpení prísť pohľadkať. Volá sa Bodrono a je to stavač. Na stavače sa využíva práve preto, že dokážu nám veľmi dobre nájsť korisť, ukázať nám, kde nám je, kde je tá korisť a potom máme čas. Vybrali super chlapina sa prvý prihlásil, poď ku mne, môže aj slečna vedľa neho. Ideme ďalej si zobrať. Takže kto pôjde prvý? Kto? Ty pôjdeš. Dobre, super, poď ku mne. Dám ti kúsok meska, ktorý prosím ťa, ty nesmieš spapať. Áno, lebo to je nie pre teba, ale pre toho dravca. Prí troška semka, aby ťa dravec dobre videl. Ukáž hore ruku, pevne udrž a hlasno zakrič hop. Ešte raz. Ešte tretíkrát. A pevne drž ruku. Pevne drž ruku. Super. Takže obrovský potlesk pre nášho prvého dobrovoľníka. Ďakujem pekne. A hlasno zakrič hop. Super. Takže takisto obrovský potlesk. Ďakujem ruku. Super. Núčka naliepala, tá ako servitková technika. No tak zamestná, tak poviem, že dcera robila pohľadné, ako mamu na divánku, no, ona vyrezala vajíčko a všetko možné. To je ona. Ale nie. Nie, už sú pripravení, všetci sme pripravení. Ja vás srdečne vítam na dňoch mesta Žarnovica. Dni mesta Žarnovica sú hlavne preto, aby sme sa stretli všetci spolu. A som veľmi rada, že sme sa stretli. Ja som veľmi rada, že opäť som sem mohla prísť. Naposledy som tu bola pred 2 týždňami, to bola plocha dráha. Kto ste boli? Ruky hore. Ja som zobrala svojich kamarátov. Išla som na nich tak postupne, lebo samozrejme chápem, že nie každý musí mať záľubu v motorkách plochodrážnych. A to je ono, to ja som si vybavila takúto zvukovú kulisu k tomu.
úžasné to bolo a bola som hrozne hrdá na to, že som Žarnovičanka. A teraz nielen kvôli tej plochej dráhe a nielen kvôli Martinovi, ale celkovo tak som to tak cítila, že áno, toto je moje mesto. Zahrajú vám túto chalani zo základnej umeleckej školy. A zahrajú vám, povedali mi, že také pekné skladby. Romantické, jemné. Ďakujem pekne za pozvanie na pódium. Poprosím vás všetkých chvíľku pozornosti. Dovolte mi, aby som vás všetkých pozdravil. Tak sme sa zišli zase o rok a tieto dni vlastne sme začali organizovať preto, aby sme niečo zorganizovali sami pre seba. Ja som sa stretával a stretávam sa dodnes s takým postojom ľudí, ako keby sme neboli takým dosť súpatriční, a že by sme nevedeli si nejak ani vysvetliť, kde patríme. Lebo koľkokrát som počul, že mesto mi nepovolilo, mesto mi povolilo a mesto toto spravilo. Mesto sme my. To sme my všetci, tak ako sme tu. Ja, vy, ktokoľvek, firmy, ktoré tu podnikajú. A toto podujatie, ako Tanička povedala, je vlastne pripravené tak, že sme si ho pripravili sami pre seba. A dúfam, že aj tak ho užijete, pretože patrí vám, milí Žarnovičania. Som začal pôsobiť na tejto funkcii, som prišiel na to veľmi rýchle, že nedokážem sám nič, človek nedokáže skutočne nič, pokiaľ by som nezískal podporu ostatných ľudí, ktorí môžu reálne ovplyvniť to, čo tu môžeme spolu robiť. Som dojatá. Normálne nemám slov. To by sa moderátorke nemalo stávať. Ale je pravda, že teraz som trošku inom rádiu a hlásim tam dopravný servis a často keď spomeniem Žarnovicu, tak ma až tak pichne pri srdiečku. A tak by som povedala, že keď pôjdete cez tú Žarnovicu, tak pozdravte doma. Ale už žiaľ nemôžem toľko o tej Žarnovici rozprávať, ale keď môžem, ja vždy spomeniem, že som odtiaľto. Norma odpustil nám polovicu daní. Polovicu daní nám odpustil! Ukáž mi ten list! Ukradli mi ho! Jak ukradli, ale... Normálne, takto ukradli, ale má takúto pečať! Ľudia, my sa zavolá, že tí mešťanová, he? Odpustili nám polovicu daní, viete, čo to je? To môžeme teraz piť a hodovať celé 3 dní! Nalejte vína! A ideme hodováš, lebo nám odpustil náš veľactený palatín Matúš Čák až hen z Trenčianského hradu celú polovicu našich daní. Dobrý deň! Čo by ste si želali tu v našom mestečku Žarnovica? Dobrý deň, Richtár.
Ja som kráľovský výberca daní a v mene jeho veličenstva Karola I. Roberta z Anžu, korunovaného roku 1309 v Udíne a 1310 v stoličnom Bélehrade, vlastne to žiadam, aby vaša obec Žarnovica, ktorú sa doteraz neznámeho dôvodu obchádzal, zaplatila dane za všetky roky jeho vlády. Dokonca aj opát z hronského Benediku mi potvrdil, že pápežský desiatok ste zapratili len tohto roku prvýkrát. Poctivo platíme všetky dane nášmu lénemu pánovi Matúšovi Čákovi Trenčianskému a zaplatili sme každým rokom, iba tento rok nám bolo odpustené polovica daní, pretože my sme dobrí platiči a taktiež odvádzame dane nášmu opátovi Henhronskom Beňady. Áno, tak iba Beraj toto! Na kolena!